prvá. Máme k dispozícii takú krátku rehabilitáciu? Áno, dal by som si. Áno, nech sa páči. Bolí ho chrbát. Kríže. To sa vsade asi moc urobiť nedám, to no by som musel ležať. Daj ho na zem. Ja si lahnem, mám si lahnem. Poď na to, prosím. Tu si lahni. Tu? To sa nepatrí. Lebo čiže na zemi sa patrí. No, mňa boli vlastne v tejto oblasti krížov a občas mi to vystreluje. A vystreluje mi to do pravého alebo do ľavého klubu občas. To znamená, že tam je niečo bude horšie, s nervami. Bude horšie. Bude horšie, áno. To je buď nerv pod seracími svalmi. Áno, tam mám ten nervy. Ten sciatický, alebo to budú alebo to bude priamo z chrbtice. A lebo z striekovej a krížovej chrbtice idú nervy. No nechcete, aby som prišla a mňa boli trošku, tuto ma bolelo teraz tu. A ja ti ukážem, kde ho bude boleť. Tuto. Okay. Ja ti mám úplný problém s týmto celém. Mare, mňa boli hlava z nich. A mám ešte rameno klesnuté a ráno nie som úplne v kontakte s mozgom. Čo sa tento chlap musí napočúvať za deň všetkého, čo ho bolí. No. Ale dôležité je, že keď vychádzate od Mareka Ďubeka z ošetrovne, tak už by to malo byť podstatne lepšie. Už teraz sa cítim lepšie, Marek. Dúfam, že Marek, ste v Bratislave, Marek. Ďakujem, áno. Výborné. Marek Ďubek. Ďakujem. Je pohybový terapeut alebo kinezioterapeut. Ďakujem vám pekne. Ďakujem.